Dve hlboké bodné rany v hrudi. Tu sú ešte nejaké povrchové rezné rany na krku. Poznali ste zavraždeného? Boli sme kamaráti. Kamaráti sa predsa nezabíjajú. Nechajte ma, ja som nič neurobila. No tak sa nemáte čoho báť. No takíto ľudia si zaslúžia korektný prístup. Oni v jednom kuse klamú. Iba klamú a chlastajú. Pod nechtami obete sa našli stopy po nejakej koži. Neviem, nič neviem. Počkajte, ja som sa vás ešte na nič nespýtal, ak už neviete. A čo máte v rukou? Poškral som si ju na miešačke. Prvé oddelenie. Dnes o 19.35 na Wow.